Chcela zhrnúť ten problém DID, alebo ako DID prebieha. DID choroba je vlastne rozplatený mozog. Je to vlastne, v živote sa ti stali nejaké traumy a tie traumy spôsobili to, že ti vzniklo nejaký alter. A ten alter má svoje vlastnosti, svoje meno, svoj vek, svoje správanie. A tieto altery sú náročné, ale ja s nimi zvládam zatiaľ komunikovať, prepínajú sa dosť často, ale zatiaľ zvládam to nejako ustáť. Chcela som do toho zhrnúť to, že... Chcela som do toho zhrnúť to, že DID porucha mne spôsobuje to, že mám tie osobnosti, mám výpadky pamäte silné, niekedy nespoznávam vlastnú rodinu, niekedy nespoznávam samu seba v zrkadle, niekedy zabudám na ľudí, zabudám na veci, ktoré sa majú stať, alebo kam mám ísť, čo mám vybaviť, neviem niekedy, či som vec spravila, nespravila. Niekedy mám také veci, že neviem sa rozhodnúť medzi tým, či je to predstavivosť, teda fantázia alebo realita, strátam sa v tom, a niekedy mám také, že sny vidím ako realitu a strátam sa v tom takisto. Takže asi takto by som zhrnula DIDčko. Ahojte!